poslušná Pánovi a podradiť mu svoj život? Veríš tomu, že Ježiš Kristus ťa očistil od každého hriechu a že ťa spasil? Tak na základe tvojho vyznania ťa krstím v mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Víťaz som mám, víťaz som mám, víťaz som Ježišovi mám. Satan už za tebou nemá moc, víťaz som Ježišovi mám. Bola sa mám, ráno, bola sa tam, ráno, bola sa Ježiš, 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 Tak Mirka, pýtam sa ťa, pred všetkými týmito sviatkami, je Ježiš tvojim pánom? Amen. Veríš, že ti odpustil tvoje hriechy? Amen. Veríš, že keď príde, že si ťa zoberie k sebe? Na základe tohto tvojho vyznania ťa krstíme v mene Otca, Syna a Ducha Svätého. Toto je deň, ktorý dáva Pán, ktorý dáva Pán. Radujme sa, veselme sa, zase piesenka, zase piesenka. Vidíme, že ktorý dáva Pán. Radujme sa, zase piesenka. Toto je deň, ktorý dáva Pán. Aleluja. Takže Laura, chceš vydať teraz svedectvo o tom, že Ježiš Kristus je tvojim Pánom a Spasiteľom? Že ťa očistil od každého hriechu? Tak na základe tvojej viery ťa teraz krstíme do smrti a do skresenia Ježiša Krista v mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Víťaz som, víťaz som.